Keďže som mamina dvoch detí, často používam pri výchove aj také poučné príbehy a väčšinou sme si ich rozprávali pred spaním s tým, že sme zhrnuli vlastne všetko, čo sme cez deň zažili. No a vlastne ako som im rozprávala tie príbehy, tak si ich obľúbili a potom som sa rozhodla, že jeden z tých obľúbených príbehov by som mohla si dať vytlačiť, aby som to mala jednoduchšie, aby som im mohla vlastne čítať ten príbeh a k tomu aj nejaké obrázky ukazovať. A potom som vlastne len hľadala, že kto by mi mohol vytlačiť jeden kus. A keď som našla celé fotoknihu, pomyslela som si, že by bolo ešte pekné, keby tam boli k tomu aj nejaké ilustrácie, takže som oslovila jednu kamarátku, tá mi to nailustrovala a knižka bola na svete. Musím povedať, že kvalita je nad moje očakávania a veľmi sa mi páči vlastne prevedenie a hlavne teda kvalita strán, pretože dieťa, keď aj menšie dieťa drží tú knihu v rukách, tak nehrozí, že by pretrhlo tú stranu. Máme veľa kresbičiek, ktoré už nemáme kde skladovať, tak mi napadlo, že by bolo možno dobré tie kresbičky nafotiť a vlastne takisto ich nechať vytlačiť formou tej fotoknihy, pretože je to spratnejšie, dá sa to zobrať so sebou v celku a bude mať peknú pamiatku na svoju prvú túru. CV fotoknihu by som odporúčila rozhodne všetkým rodičom.